Ale sa spať, ale budem sedieť. Do tie ranóky zase budú vyzerať jak procipulta. Posaďte sa. Po včerajších vianočných trhoch sme to tu upratali konečne. Stánky boli tu na všade. A odtiaľ až cez tie dvere, neviem čo to je, až potiaľ. Jak to zafúkalo. No a prvý recept bude... Ešte to studené. Chvíľka napätia. Lasagne pikante. Druhý recept. Marsová tikala. Dávaj, vieš, čo to je? To určite Nech sa páči. vydám. Posledný recept bude čipoš guľaš. Áno, na to sa teším. Tak, keď už máme naše recepty, môžem sa vás dôveriť. Som si celý hrniec spojenej papriky. Dobrej papriky. Tam je. Tvoje zemiaky? Tvoje zemiaky? Pikantná treska. Pikantná treska. To nemôže byť. To nie je možné. Kto to napísal? Harry, ty si včera kupoval celú tresku na stavenisku. Nechytaj ma, dobre. Bednička rozkopadla. Bež do Kauflandu nakúpiť. Impostor. Kreska, tak to je. Ja. A čo je, no? Počkej mi to vysvetliť. Poďme. Co chceš? Čau. Na český gastronomie. Jako Toto nie je možné. Ty, počúvaj ma. Kde si počul o tom recepte na pikantnú tresku? Kto ti to povedal? Mimo ňo. Isto? Áno. A čo, Harry, ty myslíš? Výborně. Máme asi 6. litr kečupu tady. Smrt fast foodu, jo? Konečně začínáme vařit. Impossible, mamma mia. Un arrogante coconut. Se k tomu pivu, že jo? Ty vole, tatarku domácí, vakřáp. To bych si dal. Pikantné treske sa budú lepiť vidieť dlho. V majskom kalendári je na 13. mieste, myslím. Egypťania im postavili pyramídy, nie mačkám,